Čaute ľudia, vítam vás u novej série na World of Warcraft. Nie, že by som povedal, že túto hru by si želal veľa ľudí, ale ja si ju sám želám, aby som ju natočil vlastne na tento kanál. Táto hra je pre mňa z detstva taká, že pamätám si ju proste z detstva až doteraz. Hral som základnú verziu, hral som Lich King, hral som dokonca aj v Kataklizmu, hral som aj Pandaria, hral som aj Warlock of Dream. No a táto verzia sa volá Warlock of Dream, hrám na Gromáž servery, takže na livestreame si takedy môžeme kľudne určite zahrať. No, idem do takého malého mestečka, kde idem plniť ďalšie questy. Prečo som už level 8 a nie som na základnom tom, ako sa to povie, na základnom, tam kde sa spawnete ako ork. Lebo prvé video som chcel natočiť, ale celé bolo zalagované a kompletne tak, že sa nedalo vydať. No tak som sa vrátil semka po nejakých 2 hodinách, čo som skúšal nahrať ešte jedno video, ktoré sa zase nepodarilo a opravil som skoro všetky chyby, ktoré som zatiaľ uvidel na svojich videách a skúsil som ich všetky opraviť. No, kto nepozná World of Warcraft alebo ho nemá rád, hneď vám poviem, prečo by ste ho mali mať radi a čo to je za hru. World of Warcraft je hra, ktorá vznikla zo Warcraftu. Warcraft určite každý poznáte, je to najlepšia, podľa mňa aspoň najlepšia strategická hra, ktorá je vlastne na počítače a na všetky vlastne konzole, na iné konzole vlastne aj není. No, prečo je taká úžasná? Do toho príbehu sa vžijete úplne ako dieťa do malého dieťa na svojej hračke, si ho zamilujete tú hru. Warcraft je proste niečím špeciálny, ktorým žiadna iná hra proste vás neobklopí. A World of Warcraft je hra, ktorá je podľa Warcraftu, je tu všetko z Warcraftu, sú všetky postavy, ktoré účinkovali vo Warcrafte, sú tu všetci hrdinovia, môžete ich stretnúť na ich vlastne priestoroch, kde sa vlastne sú a sú tu aj bossovia napríklad z Warcraftu, napríklad je tu Aladin, Arthas, je tu napríklad ako vládca týchto Death Knightov, ktorý vás vlastne zaučuje do tých Death Knightských bojovníkov. No a ďalej je tu určite horovanda ďalších postav. No ale nehráte tu vlastne za nejakú podstatného hrdinu, podstatného hrdinu, za ktorého by ste mali hrať. Podstatný hrdina ste tu sám vy, môžete sa volať Baby, Škorpión, akokoľvek sa môžete volať a to meno vám zostane. A sú tu klasy, proste je tu veľa klas, napríklad Paladin, Warrior, Druid, Hunter, Warlock, Priest a ostatné takéto klasy. No a od čoho sa oddeluje World of Warcraft od Warcraftu? Nie je to strategická hra, ale je to vlastne adventure games, alebo tak by som to povedal. Máte tu svojho vlastného hrdinu, ktorého ste si sami vlastne vytvorili. No, vytvorili ste si ho a hráte za neho do nejakého určitého levelu a určitý level v tejto hre je 100. No a určite si vyberete takú z tých postav, za ktoré si chcete zahrať. A keď si nájdete tú postavu, tak si robíte questy a iné veci, potom si pikujete kone a takéto veci, aby ste na to mohli jazdiť. A je tu prvý svet, ktorý je hlavný pre každú postavu. Potom je tu ďalší svet, ktorý vlastne ďalšia planéta. A sú tu 3 planéty, tá hlavná a tie ďalšie. Tá ďalšia planéta sa pridala len v tomto ďalšom update, ja vám ich hneď ukážem. World. Máte tu Outland a Dreamworld a Azeroth. Azeroth je tá hlavná planéta, na ktorej sa odohral celý ten World of Warcraftu. No, Warlock of Dream, tento presný dej sa odohráva nie že v rokoch, ale ten príbeh je rozdelený práve na tých orkov, lebo pred 30 rokmi
neviem teraz spomenúť, ako sa volá. O, ja mám hodin trailer, neviem ako vám to vysvetliť. Vlastne vtedy boli len orkovia červení. A potom sa vlastne vznikli tí bieli. A vlastne orkovia vtedy boli vlastne nová klasa, ktorá vlastne chcela začínať ovládať svet. A neviem, či to hovorím presne, že správne. No. A ako oni si vlastne postavili vlastne aj ten portál, ktorý patrí do tých ďalších zemegúl. No a vlastne ten v tom traileri bolo ukázané, že zomrel jeden z najhlavnejších postav z normálneho Warcraftu. A to je asi všetko, čo sa tu podstatne stalo. No, vlastne, aby som to už konečne vysvetlil. Vy si plníte svoje questy do nejakého určitého levelu do 100. A tam už robíte, neviem, dungy, alebo arény, alebo takéto veci. A tie dungy sa dajú robiť od 10. levelu. A arény sa dajú robiť už od 10. Ale tie už hlavnejšie arény sa robia od tých 90 levelov. No. Ja mám vlastne postavu orka Monka. A Monk je vlastne klasa z Pandárie. Keď šla panda a prišiel vlastne Monk. Monk je klasa, ktorá vám vlastne využíva karatetické judo a takéto veci, proste také útoky rukami, nepoužíva vlastne skoro nikdy zbraň, len vlastné ruky a kopance a takéto veci. A vlastne prišla tá panda. Mne sa vôbec tá panda akože nepáči. Vyskúšal som si za ňu, je to podľa mňa úplná blbosť. Panda je klasa, ktorá mne sa úplne nepáči, mohli sem pridať úplne dačo iné. Ani takú pandu, ktorá nikdy nebola vlastne ukázaná ani vo Warcrafte, ani v iných týchto líniách. A vlastne to je všetko. Neviem, kto je tu hlavný boss vo World of Dream. Viem, že v Kataklizme bol ten drak, ktorého postavil vlastne trpaslík a začal demolovať celú zem. No a veľa ľudí sa aj teraz hádá kvôli tomu, že vychádza vlastne film World of Warcraft a čo má v ňom prísť nové? Čakajte, si len zapnem toto. To, čo som dostal. Ja to môžem hľadať túto blbosť. No, dobre, ja si do neho hodím rovno tie nové veci, čakať. Toto, ja si len, počkajte chvíľku, prehodím si jedno ovládanie. Toto sem. No, aby som to už zhrnul. Ja si len musím poskladať tie veci. Nie. Toto sem a toto sem. I need to get closer. Som čo zabil. No. Vlastne ten Monk je to karatecká, tieto podobné veci. No a mohli vlastne fakt pridať, aj my sme s bratom už dávnejšie o tom rozprávali, že mohli pridať klasu, ak pamätáte z Warcraftu, takých tých poloľudí, polohadov, ktorí žili vo vodách. Tak to sa mohli podľa mňa pridať a nie také pandy, ktoré nikdy fakt neboli spomenuté v žiadnom Warcrafte. Ale možno boli spomenuté, ale o tom ja vôbec neviem. Dobre, vlastne prišiel film World of Warcraft. Veľa ľudí sa na to teší, ja sa na to teším. Určite nadšenci Warcraftu a World of Warcraftu sa na to tešia. No, zatiaľ čo vieme z traileru je, že ľudia a orkovia sa začali zase byť, čo je úplne normálne, lebo orkovia a ľudia sa furt bijú proti sebe, lebo to je hordá aliancia a iba prichádzali noví spojenci a ďalej a ďalej a ďalej. To poznáme nadšenci. No, a vlastne vtedy, čo som hovoril už pred chvíľočkou, že boli len červení orkovia. A tí červení orkovia nemali vlastne tých zelených orkov. No a prišlo vlastne dieťa,
prvé to zelené dieťa. Nikto nevie, ako sa to vlastne stalo. Ja aspoň o tom neviem, ani nič. Ja viem iba proste, keď som videl ten trailer, tak viem o tom, že prišlo to dieťa a to dieťa sa mi zdá, že je dcéra a človek do tej dcery sa zalúbil. Aspoň tak sa mi to zdá, že to tak bolo. Neviem to tu rozoberať, keď o tom zatiaľ ešte viac nič neviem. No ja si tu posadím. A počkám si na tú mapu. Toto asi prestrihnem chvíľku, alebo sa ešte môžem porozprávať o tom filme. No, takže aspoň z toho traileru zatiaľ vyplýva, že nejaký oddiel lenci z orkov sa prestúpili zase ľuďom a ľudia sa začali byť s orkami. To zatiaľ je jediné povedané v tom. Neviem, ak si chcete pozerať trailer na ten film, dám ho zase do popisku. Ale viac vyjde vlastne tento rok filmov, ktoré by nás určite potešili. Napríklad sa teším na Civil War a asi aj Avengers 3. A ešte má vyjsť ten, ak to ešte takto pozná, o tých väzňoch z Marvelu. Nie, z Marvelu. Z DC Comics majú proste väzni, vlastne všetci nepriatelia vlastne Batmana a ostatných by sa mali vlastne stretnúť v jednom väzení a robiť neplechu v meste. No, na tieto filmy sa fakt, že teším. A aby som už konečne vysvetlil aj čo je Warcraft. World of Warcraft je vlastne aliancia a horda, sú tu vlastne dve skupiny. V horde a aliancii sú najhlavnejší, v aliancii sú najhlavnejší ľudia, v horde sú najhlavnejší orkovia. Obidvaja majú hlavné mesta, v ktorých sú kráľovia a veľakrát sa stáva aj to, že na seba zaútočia. Ale v aliancii napríklad aj trpaslíci, sú tam aj napríklad elfovia, sú tam napríklad aj, už tam pridali aj vlkolakov, čo som zabudol vlastne spomenúť, aj goblíni sú tu. No a kto by chcel vedieť viac o Warcrafte, Warcraft 3 bola zamierená o tom, že orkovia ľudia sa zase hasili proti sebe, no a prišla vlastne nový druh. Prišli proste nemrtví, ktorí začali, spojili sa dokopy vlastne trpaslíci, ktorí patrili vtedy ešte k ľuďom, a orkovia a elfovia a nemrtví boli proti ním. Kto si chce zahrať tú hru, tak si to chvíľku prestrihnite. Arthas je hlavná postava z kompletného Warcraftu a Arthas získal meč, ktorý ho zmenil vlastne na nemrtvého. A z toho nemrtvého začal byť boli tam vlastne rozdelené príbehy na ľudí, nemrtvých, orkov a elfov. No a Arthas sa zmenil vlastne na nemrtvých, ktorý potom začal bojovať proti zase ľuďom a trpaslíkom a ostatným a začal ničiť proste tých kráľov, ľudí a orkovia sa zatiaľ úplne utiekli, aspoň taktori. No a vlastne oni vlastne potom stroskotali a získali nových spojencov. No potom sa tam začal robiť ďalší príbeh, ktorý je o elfoch. Elfovia, každý vie, kto je elf. No a čo sa tam vlastne podrobné stalo, je to, že ako sa volá, ja som zase zabudol. Ten, čo má také dva meče takto a má dva meče v ruke, tak že sa mu rozpolujú a šatku cez oči. Tak ten sa zmenil na nejakého démona. No a do nového Warcraftu, do Legiónu, ho pridali ako novú klasu, jeho vlastne vlastnú klasu. A tá nová klasa je úplne úžasná podľa mňa. Kto ju nepozná, tak si určite pozrite a určite mne sa aspoň páči, že toto tam pridali. Určite lepšie ako napríklad dačo iné, ktoré pridali. No. A ten sa vlastne zmenil a on už vo Warcrafte vtedy nebol skoro ani zverejnený alebo ako tak.
A orkovia, ľudia a elfovia sa spojili proti nemrtvým a bol tam Sauron, nie Sauron, ten je z Pána prsteňov. Dlho som to nehral, tak pardon, že si nepamätám ktoré mená. Démon, ktorý bol vlastne spojený s tým Artasom a vyvolali ho z toho nového sveta. On sa vlastne prišiel a chcel zničiť strom elfov a chcel proste vyhubiť a chcel ovládnuť svet. No a určite tí hrdinovia ostatní, ktorí tam boli, mu v tom zabránili a na konci bolo, že liezol na ten strom a elf jeden zadal kliatbu a keď na ňo liezol, tak na ňo zaútočili tie duše vlastne toho stroma a zabili ho. On vlastne rozpoltil sa a už potom o ňom nebolo nikdy vôbec počuť. A to bol vlastne koniec so všetkým, čo sa vlastne stalo s ním. On proste bol mŕtvý a ostatné veci. A už proste o ňom nebolo nikdy počuté. Pardon, že takedy sa zaknem a už som fakt unavený z toho. No. Aby som sa vrátil zase v World of Warcraftu. Aliancia a Horda sa furt seka v tejto... sa furt bojujú proti sebe. Tu sa nikdy nespoločia proti čomu, ale sú tu proste arény a v tom sa môžete proste zabíjať. No. Vždycky, keď máte dáky proste už koniec, tak vždycky je tam boss, ktorý napríklad v Kataklizme bol drák, v Lich Kingovi bol Arta, sa mi zdá, a ostatní títo hrdinovia. Nie, teraz neviem, čo to mám spraviť. Neviem, asi pôjdem do iného mesta. To som asi skončil svoju robotu. Neviem, skúste mať ešte pustené, ale nemám už čas veľmi spraviť. H1 je tamto. Takže keď máte dáko kamaráta, tak si ho môžete zavolať a môžete proti sebe dáko bojovať alebo dáko takto a spolu môžete splniť questy a dungy a ostatné veci. Fakt, že ja som si toto zapamätal, túto hru už proste fakt, že na dlho. Prvý vlastne verzia je z 2004. A vtedy sa veľmi ani grafika ani veľmi nepohla, jasné, že sa trošku pohla od tých rokov, ale až tak veľmi nie. A čo sa jediné zmenilo, sú len tie zemegule a ostatné tieto veci. No, čo by som ešte vlastne povedal, Warcraft som už povedal, aj World of Warcraft. Takže keď si chcete určite zahrať túto hru na livestreame, tak si to určite pozrite, a keď ste to už nevideli, tomu, že som tu kecal asi 20 minút o tom, čo som vlastne zažil s touto hrou. No, keď som hral tú základnú alebo Lich King verziu, tak sa tam stala jedna vec, ktorú si zapamätám do konca asi svojho života, aspoň takú hernú, že ja som pri žiadnej postave nevydržal viac ako 2 dní. Pri jedinej postave, ktoré som dostal, bol Hunter od krvavých elfov, čo to bol 18. level. Čo sa už potom zmenilo u tých verzií ako je Kataklizma, Pandaria a u iných verzií. No, tu mám najväčší level 100, Warriora. Na Pandarii som mal 45, lebo tam som veľmi nehral, tam ma to až tak ani veľmi nebavilo. A na Kataklizme som mal 76 za Death Knighta. A za druida som mal 55, lebo som trtil potom za toho Death Knighta. No, a vrátim sa k tej špeciálnej, k tej verzii, tej prvej, tomu Lich Kingovi, alebo tej základnej. Tam som fakt, že pri žiadnej postave nevydržal viac ako tých 2 dní, takže som to vlastne ako tak, že som to hral, potom som vyrobil ďalšiu postavu, potom som to zase hral, potom som vyrobil ďalšiu postavu, potom som to zase hral, potom som vyrobil ďalšiu postavu. A takto to bolo fakt, že dokým sa ten počítač nezrušil a už nefungoval a už pred rokom som tako hral tú Kataklizmu. Čo si tu dostal? I can't attack that. I can't attack that. Actually, I can't attack that.
I can't attack that target. I can't attack that. No. A ja som fakt, že pri žiadnej postave nevydržal viac ako tie 2 dní a mal som fakt, že najväčší level 18 za toho Huntera. Ale poviem vám, že tie základné verzie, ten Lich King a tá základná verzia World of Warcraft mali, ako by som to povedal, strašne pomalé levelovanie. Tam keď ste chceli mať taký vyšší level, tak ste si mohli počkať do 10 hodinku alebo takto podobne. No takže tam ste mohli tak vydržať maximálne, fakt, že keď máte pevné nervy, tak môj brat napríklad tam spravil ten vyšší level a neviem, na základnej verzii bolo najväčší level 60. Asi hej, 60. Na Lich King Valley bolo 60. Potom na Kataklizme bol... nie... Na Kataklizme bolo 80 a na Pandarii bol 90 a na Warlock of Dream už je tu 100. Dobre, asi by som tu ukončil. Pozriem sa, že koľko som to už natáčal. Nie, to som nechcel. Natáčam to už cez 21 minút, takže by som to už ukončil. Takže ak sa vám páči World of Warcraft a chceli by ste si to viac zahrať, lebo toto bol taký, že viac kecací a skoro sme to nič nespravili, tak zanechajte like, koment a odber a goodbye.